Védsky spôsob učenia. Z veršov Véd môžeme jasne vidieť nezabudnuteľnú spojitosť medzi náplňou védskeho poznania a spôsobom jej prijatia. Medzi védskym posolstvom a védskou metódou. Z troch možných spôsobov získavania poznania dáva védska epistemológia v protiklade so západnými konceptmi prednosť procesu, nazývanému šabda. Prvý spôsob pratyakša. Empirické zmyslové vnímanie. Závisí na oprave z vonkajších zdrojov. Našim očiam sa napríklad slnko nejaví väčšie ako minca, ale vedecké výpočty nám hovoria, že naše zmysly nás klamú. Slnko je mnohokrát väčšie ako Zem. Druhý spôsob získavania poznania, anumána, teória založená na dôkaze. Nemôže poskytnúť poznanie, ktoré sa vymyká možnostiam pokusu. Teória Charlesa Darwina a mnohé odvetvia archeológie a antropológie sa opierajú o domnienky. Môže to byť tak, alebo možno takto. Anumána nemôže podľa véd nezávisle viesť k dokonalému poznaniu. Védy vyhlasujú, že predmety mimohmotnej prírody nemožno poznať experimentálne. Hovorí sa im preto ačintia, to čo nemožno poznať špekuláciou ani argumentami, ale iba počúvaním védskej literatúry, šabda. Šabda, tretí spôsob získavania poznania, sa považuje za najspoľahlivejšie a najdôležitejšie. Keďže ľudské bytosti sú obmedzené a nedokonalé, ich vnímanie, teória a špekulácie nemôžu byť dokonalé. Okrem počúvania védskej literatúry, šabda, považujú védy všetko poznanie za chybné zo štyroch dôvodov. Poprvé, védy nás uisťujú, že bez ohľadu na to, aký bystrý a presný môže človek byť, nemôže sa vyhnúť chybám. Chybovať je ľudské. Po druhé, ľudská bytosť podlieha ilúzii. Šástri napríklad spomínajú, že hmotne podmienená bytosť pod vplyvom ilúzie považuje telo za vlastné ja. Či už má človek na svete akékoľvek postavenie, ak o sebe premýšľa v pojmoch svojej národnosti, náboženstva, rasy alebo rodiny, je pod vplyvom ilúzie. Mája. Mája. Toto je ilúzia, obluznenie. Mája. Obluznenie. To je to. Podľa véd je prvým krokom v transcendentálnom poznaní to, že človek pochopí, že jeho totožnosť presahuje pominuteľné hmotné telo. Po tretie, každý človek má obmedzené alebo nedokonalé zmysly. V tmavej miestnosti napríklad nemôžeme vidieť vlastnú ruku pred tvárou. Po štvrté, védy tvrdia, že každý má sklon podvádzať. Napríklad človek, ktorý sa odvažuje poučovať ostatných, hoci sám má chyby, v skutočnosti podvádza,
pretože jeho poznanie je nedokonalé. Vedské poznanie je šabda, poznanie prichádzajúce prostredníctvom počúvania od vyšších autorít, a preto sa považuje za dokonalé. Indický učenec Mysore Hiriana píše, Vedanta nikdy nezabúda na rozum a v samotných Upanishadách je mnoho argumentov. Jedinou otázkou je, akú hodnotu má rozum v oblastiach, ktoré presahujú jeho hranice. Uvedieme tradičný príklad, ak chce dieťa vedieť, kto je jeho otcom, malo by sa opýtať svojej matky. Mohlo by podrobne preskúmať celú mužskú časť ľudstva, avšak oveľa jednoduchšie je opýtať sa svojej matky, prirodzenej autority. Ak môže človek prijať informáciu od autority, nemusí sa namáhať s nezávislým prieskumom. Metóda šabda, pri ktorej prijímame autoritu, je nutná, ak sa pýtame na veci, ktoré sú mimo dosahu zmyslov a rozumu. Je nutné poznamenať, že vo védskom systéme nemá autorita negatívny význam západného štýlu. Pojem sa nevzťahuje na diktátora, ale na osobu prinášajúcu základné poznanie. Samotný Shakespeare je prirodzene výlučnou autoritou prácou Williama Shakespearea. Védsky štandard je prijať transcendentálne poznanie sluchom. Hmotné poznanie sa týka vecí tohto hmotného vesmíru, ale transcendentálne poznanie sa týka vecí za hranicami vesmíru. Védy poukazujú na najvyššiu pôvodnú pravdu, ktorú nie je možné získať ani priamým vnímaním, pratyakša, ani induktívnym spôsobom, anumána. Keď človek získa počúvaním od autority transcendentálnu informáciu, je úplne naplnený a šťastný. Transcenduje duality hmotného sveta. Ak však nasleduje empirickú tradíciu, dôjde k záveru, že všetko mimo zmyslové vnímanie a indukciu je viera, dogma, intuícia alebo presvedčenie. Dôjde k záveru, ako Arthur Keat, takéto poznanie, ktoré nie je empirické, je bezvýznamné a nemalo by byť popisované ako poznanie. Vedskí filozofi vyhlasujú, že šabda, počúvanie od autority, otvára pole poznania, prekračujúce vedeckú metodológiu. Šabda je pre nich jediný spôsob, ako spoznať to, čo je nepoznateľné v našom súčasnom podmienenom stave. Keď chce dieťa zistiť, kto je jeho otcom, nemá inú možnosť, než sa opýtať svojej matky. Nejedná sa o vieru, dogmu alebo pocit, ale jednoducho o počúvanie niekomu, kto pozná. Ak sa človek môže učiť od niekoho, kto dostal dokonalé poznanie, môže sa oslobodiť od všetkého utrpenia. Obrať sa na duchovného učiteľa a uč sa od neho pravde, nariaduje Bhagavad Gita 4.34, pýtaj sa ho so všetkou pokorou a verne mu slúž. Sebarealizované duše ti môžu oznámiť poznanie, lebo uzreli pravdu. Vo védskej tradícii môže byť duchovným učiteľom, gúruom, iba ten, kto videl pravdu. Mundaka Upanishad 1.2.12 navyše nariaduje, že úprimný študent sa musí obrátiť na ideálneho gúrua, aby dostal transcendentálne poznanie a osvietenie. Gúru a parampará. Ak sa chceme dozvedieť viac o procese šabda, mali by sme preskúmať védske poňatie učiteľa. Gúrua a žiaka. Sišia. Žiak sa pre dokonalé poznanie neobracia len k védskej literatúre, ale musí ich tiež obdržať osobne od kvalifikovaného učiteľa, ku ktorému má zvláštny vzťah.
Slovo guru znamená doslovne ťažký a kvalifikovaný guru musí byť vážny či ťažký poznaním. Každý, kto je zmetený problémami existencie, sa musí obrátiť na duchovného učiteľa, aby dostal poznanie. Bhagavad Gita predkladá dokonalý vzťah učiteľa a žiaka. Keď mal Arjuna začať bitku proti svojim priateľom a príbuzným, psychicky sa zrútil. Význačný psychológ poznamenal, že Arjuna zažíval ontologickú úzkosť, keď stratil víziu svojej totožnosti a povinnosti. Obrátil sa preto na svojho gúrua, Krišnu, ktorého védy prijímajú ako najvyššiu osobu, znalca a zostaviteľa véd. Stratil som všetku rozvahu, hovorí Arjuna. Prosím, pouč ma, Bhagavad Gita 2, 7. Neskôr Šri Krišna hovorí Arjunovi, že každý by mal prijať pravého duchovného učiteľa. Ak sa chce človek naučiť transcendentálnej vede, musí sa pokorne obrátiť na pravého duchovného učiteľa, ktorý prichádza v učeníckej postupnosti a je stály v absolútnej pravde. Hirian napíše, že oceniť védsky prístup nie je ťažké. Keďže vlastná snaha, kohokoľvek cenná môže byť, nie je náležitým prostriedkom na hlboké pochopenie pravdy. Živý hlas učiteľa, ktorý pevne verí tomu, čo učí, môže určite lepšie vytvoriť presvedčenie, než písané slovo, posolstvo véd zostupuje prostredníctvom duchovného učiteľa. Ako sme sa zmienili, védy tvrdia, že poznanie získané zmyslovým vnímaním alebo špekuláciou nikdy žiakovi neumožní dosiahnuť najvyšší cieľ. Védske poznanie k nemu dospeje zostupným procesom od véd prostredníctvom gúrua. Táto reťaz odovzdávanie informácií sa nazýva guru parampara alebo učenícka postupnosť. V Bhagavad Gita 4.2 Krišna hovorí Arjunovi. Evam parampara praptam. Táto najvyššia veda, bhakti yoga, poznanie prostredníctvom odanej služby, bola odovzdávaná reťazcom učeníckej postupnosti. Žiak teda nemá vzťah len k svojmu duchovnému učiteľovi, ale i k duchovnému učiteľovi svojho duchovného učiteľa a k duchovnému učiteľovi tohto duchovného učiteľa a tak ďalej. V nepretržitom reťazci učiteľov. Reťaz učiteľov, v ktorom určitý guru vypočul a hovorí pravdu, sa nazýva jeho sampradája. V Brahma sampradáji napríklad védske poznanie zostupuje od Brahmy a v Kumára sampradáji od Kumárov rišiov, svetcov. Podľa védskeho poňatia tieto sampradáje začínajú so stvorením vesmíru a zotrvávajú do súčasnosti v osobe študentovho gúrua. Vďaka presnému prenosu sú všetci predchádzajúci guruovia prítomní v učení súčasného duchovného učiteľa. Študent dostane čisté védske posolstvo rovnakým spôsobom, ako môže dostať mango od mnohých ľudí, sediacich na vetvách mangovníka. Človek na vrchole stromu otrhne plod a opatrne ho podá tomu pod ním. Tak zostupuje dole od človeka k človeku, až sa nepoškodený a nezmenený dostane k človeku na zemi. Môžeme sa opýtať, či reťaz učiteľov môže prenášať posolstvo presne od jedného k druhému bez zmeny či prídavku. Nie však každý si môže dovoliť hovoriť védske poznanie v postupnosti od minulých učiteľov, iba dokonalý guru. Védsky proces zaisťuje, že prenos zostane čistý zaručením kvalifikácie nositeľa.